just wanna be myself. I just wanna be myself. Ako môžete vidieť, toto je kaviareň. Nikdy v živote som takúto kaviareň nevidel. Je to kaviareň spojená s obchodom. Majú tu všelijaké rôzne veci. Môžete si tu kúpiť čo len chcete. Majú tu aj nejaké jedlá. Ale aj keď som není nejaký ten, ak by som povedal, kávopič, idem vyskúšať kávu a myslím si, že bude eňoňoňo. Idem vám toto ešte ukázať, ako toto vyzerá. Tak užívajte a vidíme sa o chvíľu. Ahojte. Bed. Music bed. Fuck, is that a fucking cat? Hey, blink, motherfucker! Music bed. Music bed. Bed. Tak ešte som zabudol dodať, že je to čokoládovňa, presne tu za mnou. Ideme sa pozrieť, aké tam majú dobroty, čokolády. Ideme vám natočiť celý obchod a možno si niečo ešte vyberieme. Ideme na to. Mama, she say roly butter, papa, he say holy mother. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls for candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on! Choco, choco. Clap, clap. Choco, choco. Clap, clap. Everybody say a chocolate. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Every-
Everybody say it, chocolate. Chocolate. A choco, choco. Chocolate. A choco, choco. Chocolate. A choco, choco. Ja, čo milujem sladké, neviem, čo by som si tu zobral. Ja by som tu vedel asi zjesť všetky tie čokolády a potom by som sa asi kotúlal domov. Vyzerá to brutálne, fakt, majú tu všetko možné, čo len chcete. Nikdy v živote som takéto čokolády nevidel. Fakt je to jak z rozprávky Billy Wonka. A tu tie čokolády presne za mnou vyrábajú. Idem sa spýtať, či by som to mohol natočiť, ak áno, tak vám to ukážem, ako to vôbec robia. Choco, choco, clap, clap, choco, choco, clap, clap, everybody say a chocolate. Here we go. A choco, choco, clap, clap, a choco, choco, clap, clap, everybody say a chocolate. Chocolate. Dovolili nám to natočiť, spravil som iba také krátke video, lebo povedali, že donútra nemôžem vstúpiť, ale ak chcem, tak z dverí môžem natočiť. Takže ako ste mohli vidieť, čokolády vyrábajú tu na mieste. No nič, asi si nejakú čokoládu aj vyberiem, idem ochutnať tú kávu a vidíme sa o chvíľu. Ahojte. Takže mohli ste vidieť kaviareň, čokoládovňu, to miesto je fakt úžasné. A tie čokolády, ako som spomínal, bol by som schopný zjesť asi všetky a potom by som sa musel kotúlať domov. Nikdy v živote som také čokolády nevidel, ani takéto miesto. Ale ak sa vám video páčilo, určite mi nezabudnite hodiť like a odber a vidíme sa potom v ďalšom videu. Ahojte!